Cisár a cisárovna. Kundalini Awakening, cesta intimity a lásky s pochopením sexuálnej práce. Prešli sme si prvými dvoma úrovňami. Mali sme anima, animus, kombináciu primálnej časti nášho ja. Mág, veľkňažka, rozvoj, pochopenie emócií a rast. Cisár a cisárovna je tretia úroveň cesty emocionálnej evolúcie. Ako sme mali v prvej prednáške, pravá a ľavá ruka sa v tomto momente začnú akoby prelínať alebo spájať. Je to evolúcia. Zažiť skutočnú lásku, ktorá je v rozprávkach, kedy princ nájde svoju princeznu a stanú sa niečím viac ako len kráľom a kráľovnou. Táto láska je všetko so všetkým. Úplne všetky úrovne bytia človeka. Je to bezpodmienečné milovanie. Nežné aj vášnivé zároveň. Silná prepojenosť duší v 5-dimenzionálnej sfére tohto sveta. Všetko do seba krásne zapadá. Ako dýchanie. Vášeň poháňa oboch a celé ich prepojenie akoby prirodzeným tancom. Vzájomné sympatie sa postupne presúvajú alebo prerastajú do láskyplného vzťahu, kde obaja budujú vlastnú ríšu intimity, sexuality, emočnej prepojenosti a skúmajú zároveň spirituálnu časť svojich ciest. Nazvime to meržovaním maskulíno-feminných energií. Obaja zažívajú uvedomenie, jasnosť mysle, clarity. Reprezentuje to časti nášho vedomého aj nevedomého ja, takže vedomia aj podvedomia. Obidve časti túžia po láske, bezpečí a spolupráci. Popri tom však musia prekonať množstvo nástrah. Dalo by sa hovoriť teda o najvyššom vzťahu v ríši ľudí. Je tu prejav pochopenia svetla a zároveň aj tieňov. Príjmame človeka, partnera, partnerku so všetkým. Úplná akceptácia toho, aký sme. Na to, aby sa to udialo, musíme akceptovať a prijať aj svoje temné časti a zároveň aj pochopiť. Uvoľnenia sa do tejto novej sféry života je, povedzme, že náročnejšie. Rád by som povedal, že je to jednoduché, ale uvoľniť sa do tej línie, láskyplnej a bezpečnej línie, je zložitá záležitosť. Presúvame sa z paradigmy obmedzení do priestoru lásky, dokonalej manifestácie, plnenia si túžob a snov. Tancovanie medzi mužským a ženským princípom. Tieto energie v našom vnútri sa prejavia manifestáciou geniálnosti, otvorením srdcovej čakry a skutočných citov dôvery s rešpektom. Vzťahy, ktoré ste zažívali doteraz, sa s tým nedajú ani len porovnávať. Nazval by som ich teda vládcom a vládkyňou, ktorí sú vystavení testom univerza. Netreba sa obávať, treba sa spoľahnúť na tú lásku, na tú srdcovú čakru. To je vlastne tým vodítkom. Tu teda hovoríme o svetom ja, keď sa títo dvaja prepoja. O tom, ako ich spokojnosť a intimita sa stáva Božím prianím. Je to ich zmyslom božskosti a tvorenia. Na to, aby sa to udialo, potrebuje mať jeden čistú mysel a otvorené srdce, jasné srdce. Lebo v moriach vášne a lásky budeme pokúšaní ignoranciou. Oči dokážu byť oklamané, ale iba srdce vidí túto jemnohmotnú, alebo cíti tú jemnohmotnú esenciu. Praktizovanie božskej lásky hovorí o rituáloch. Ich prepojenie je akoby Shakespearovská hra. Je to ako pozorovať západ slnka. Všetko je to na uctenie si vyšších síl.
môže vznikať aj chaos a deštrukcia pôvodného sveta. Ale keď sa napoja obaja na tú božskú vlnu, problémy sa rozpúšťajú ako oblaky a spolu prekonajú všetko. Ak nebudú spolupracovať, budú nastávať problémy. Nielen v ich životoch, ale aj v životoch iných ľudí. Sú ako harmonické súčasti univerza a vesmíru. Mesiac a slnko. Nerozdeliteľné. Hata. Prelínanie maskulínnych a feminných energií. Ona musí dovoliť jemu byť plnohodnotným maskulínom, nesnažiť sa ho ovládať, a on musí dovoliť jej byť plnohodnotnou feminou vo svojich ženských energiách a s rešpektom a láskou ich chápať. Obaja sa musia chápať. Spolu prekonajú všetko. Každý jeden test. Ale nesmú prestať. Ak by sa teda rozdelili, ak by vznikal chaos, deštrukcia, keď sú vo svojom tanci, tak kolektívne vedomie to cíti. Naše dni sú potom krásne, plné lásky a pravdy. Pozitívny aspekt tejto dvojky je čistá láska. Poháňaná šakti alebo feminná ohnivá energia alebo vášeň je vyťahovaná hore cez chrbticu a práhne po čistom maskulínnom vedomí Šivu. Je to splnená predstava oboch princípov, pocit celistvosti, tvorivých energií, ktorú zažívame s touto polovičkou. Láska na fyzickej úrovni je plná príťažlivosti, podpory, spojením sa. Nájdeme oddanosť, podporu. Ak by sme náhodou poklzli, tak cítime, že táto osoba nás podrží. Prípadne s úplnou ľahkosťou komunikujeme všetky naše potreby. S touto dvojicou sa obaja cítia slobodní, zamilovaní a rešpektovaní. Každý deň je fascinujúci, či naplnený celistvosťou dokonalosti. Nemusia sa naháňať, to je najkrajšie. Ich vzťah je kombináciou pre posun emocionálnej kapacity. Oni už len rozširujú emocionálnu kapacitu a schopnosť milovať. Milovať je schopnosť, je to umenie. Nie je to len ten pocit, alebo len to, že sa zalúbim do niekoho, ale je to schopnosť, je to talent, ktorý sa dá rozvíjať, tak ako intimita. To vyjadrením kundalíny šakti, tvorivej energie života. Cisárovna chce svojho cisára boskávať, hýčkať slovami, láskou, považuje ho za svojho vodcu, chce ho držať, mačkať, sem tam ho chce preskúšať. On chce viesť svoju pani, milovať ju, zvádzať ju. Čím viac lásky si dávajú, tým viac jej dostávajú. Sú nevyčerpateľnou studnicou, ktorá sa neustále rozširuje. Ja považujem toto spojenie za cestu jednoty duší. Zjednotenie medzi dvomi je prepojením všetkých elementov bytia. Ich duše sa stretávajú už pri narodení a komunikujú spolu na vyššej úrovni. Naplňajú sa láskou, posielajú si telepatické správy, ľúbia sa, milujú sa. Čím viac sa starajú jeden o druhého, aj keď sú neni spolu, tým viac sa priťahujú. Oni vnímajú, ako je všetko v prepojení. Ten negatívny aspekt tejto dvojky, podobne ako vládcovia, kde sa prejaví manipulácia, despotizmus, prípadná potreba kontroly, spolu s celým spektrom negatívnych emócií. Oni sú všetko, celá paleta. Preto keď tento moment nastane, hádkové obdobie, nazvime to, treba to nechať ísť, je to ako búrka. Tá búrka má tiež pozitívny prísun pre prírodu. Tá láska nám dáva pocit hojnosti a spoľahnutia sa na to, že tá osoba vstúpi do srdca Božieho a zároveň teda do našich životov.
Už len samotná cesta k tejto úrovni vyžaduje odhodlanie, prácu na sebe a očisťovanie svojich energetických, emocionálnych aj astrálnych tiel. A úprimne musím povedať, málo kto dosiahne úroveň cisára a cisárovnej. Snažím sa to s pochopením povedať a pravdivo. Pri ich vzťahu sú vystavení množstvu skúšok v podobe pokušení a karmických ľudí. Je to nutné, aby sa udržala ich vysoká vibrácia. Zároveň však musia byť k dispozícii pre ľudí a spoločnosť. Preto sa nemôžu obmedzovať pri kontakte s inými ľuďmi. Musia si veriť. Moja rada je vytvoriť dôveru, spoľahnúť sa na otvorenú srdcovú čakru či vlnu energií a za každým prekonaním skúšok či karmických testov príde nádherná odmena. Akoby roztopenie sa všetkých ľadov, všetkých negatívnych energií a podobne. Byť silným a milujúcim zároveň je akoby udržanie si vysokej vibrácie. Treba byť chrabrým a vykonať kroky, ktoré nie sú v žiadnych návodoch a sú vnímateľné len vyšším vedomím. Ďakujem.